Tak čo mám nového videa, tentokrát to bude krátky informačný vlog. Bam. Tento vlog bude záležať o jednej veci. Že som pred malou chvíľou natočil Charlie Challenge, takže teraz by ste mali ma dobre počúvať. Toto video bolo veľmi divné. Veľmi som fúkal, takže taktože. Ale nie. Tak, tento vlog musí byť o okuliárach, lebo ktorý ti ja si to porušil, neviem mi dať naspäť, čo nebíš? Rich mouse. Ale nie, ďalej tento krátky informačný vlog to nebude, bude to vlog. Na začiatku krátke informačný. Tento vlog bude záležať o jednej veci, ktorá sa volá škola. I ako teraz som už štvrták, ale už na budúci rok budem piatak, takže tento rok bol asi posledný na prvom stupni a posledný s našou pani učiteľkou. Tak, je tu druhý 5. ročník, druhý môj stupeň, Dick Mores. Takže teraz to bude o trochu ťažšie, budem sa môcť viac učiť, ako som sa učil, takže videá nebudú prichádzať tak často, ale cez leto budú chodiť veľa videí, hlavne challenge. Tutoriály mi ja nebudem natáčať, vôbec ma to nebaví. Takto by som chcel ďalej povedať, že mi môžete napísať do komentáru, že kde idete na doču a mohli by ste konečne dávať lajky na videjka. Mám tam lajky, mám tam, ešte tuším ani žiadny dislike, ale mám tam like, mám zatiaľ 3 odberateľov, ale hádam mi mohli prísť aj viacej. Takže dajte si do vyhľadávač Koprat 77, je toto spolu, nie že minule mi kamarát píše: ja si chcem pozrieť tvoje videá. A ja mu hovorím, tak si daj Koprat 77, nie? A on to dá debil. No debil, nie debil, pohodičke. Som nevysvetlil, že to má byť spolu. Dá to od seba. A našlo mu to voľaké traktory. Odkedy som ja traktor. A možno natočím ďalšie videjko. A teraz by to mohlo byť aj s kamošom. Možno to bude s Erikom, možno s niekým iným. A možno to bude napodobňovanie zvierat. A ja budem napodobňovať vlka. Teraz ovcu. Ale nie. Teraz orangutána. Takto sa ja správam v škole. Trochu preplo. Tak, ja sa s vami asi nebudem. Tak, dneska sme boli knižky zo školy, takže ja sa podelím, čo som si ja donesol zo školky. Z knižnice. Ako prvé som si požičal túto peknú knižku. Európska únia. Vidíte to asi zle. Tak ale je to Európska únia. Neviem, na čo som si ju bral. A ja keď som vrábal čas, tak som si požičal aj knižku, ktorá sa volá Nitra a okolie. Takže ja veľmi zaujímam sa o Nitru. Verný Slovák, verný Nitrančan a Vrábelčan. A ešte jedno video, mali by ste, keď chcete, môžete mi posielať veľké balíky a ja budem natáčať unboxingy. Takže z tohto videa by to asi malo byť všetko, ale nie. Takže toto video to je už asi fakt všetko, lebo ja musím ísť von. Ale nie, ďalej by som chcel povedať, že ste mŕtvi. Bam, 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 bam. Bang. Ale nie, to je všetko z tohto videa. Máte sa krásne, sledujte básne a čusa.